O šachistoch sa vraví, že dokážu pozerať dopredu. A keď sa dívam teraz mesiac, dva dopredu, tak sa bojím, že to, čo nás čaká, bude sa zložitá jeseň s lockdownami, s rúškami a plnými nemocnicami. A jedna cesta, ako sa z toho dostať, a to je neveriť nezmyslom a dezinformáciám, nechať sa zaočkovať, kým je ešte čas, a vyhnúť sa tomuto osudu. Očkovanie chcem podporiť na akcii, ktorá bude 11. septembra na Komenského námestí. Ak sa zaočkujete medzi 1. a 11. septembrom a máte viac ako 50 rokov, veľmi radi vám na tejto akcii, kde bude diskusia so simultánkou, darujeme ako poďakovanie zadarmo aj knižku. Tešíme sa na vás všetkých, veríme, že to bude skvelá akcia.